Na novomestské volejbalistky čakal v stredu 22. novembra odvetný zápas štvrťfinále Nike slovenského pohára žien, v ktorom vyzvali hráčky Prešova. Novomešťankám po výhre 3-1 v prvom zápase na palubovke Prešova stačilo na postup do semifinále vyhrať v domácom prostredí dva sety. Ten prvý si však na svoje konto pripísali Prešovčanky, keď ho zvládli 25-21 a išli do vedenia. Druhý a tretí set však na ihrisku dominovali domáce volejbalistky, ktoré vyhrali jednoznačne na 10 respektíve 16 bodov, otočili stav setov na 2-1 a zabezpečili si postup do semifinále slovenského pohára. V štvrtom sete dostali príležitosť mladé novomešťanky, ktoré zvládli tento set 25-19 a považanky sa tak tešili z postupu, ale i z víťazstva 3-1. V prvom rade blahoželám Novému Mestu postupu do ďalšieho kola do semifinále pohára. Je to zaslúžené víťazstvo. Dobre sme začali, tak sme si povedali za každú cenu ich držať a vyhrať ten prvý set. Čo sa nám podarilo, bolo to celkom také optimistické, ale potom naozaj trošku sme odišli tak. Mentálne odišla nám hlava a prestali sme tak nejak bojovať. Trošku viacej to z nás vyfučalo. Babi z Nového Mesta začali cítiť trošku energiu a už to nepustili z rúk. My sme prestali existovať potom. Blahoželám Novému Mestu. My už máme ďalšie ciele pred sebou, na ktoré sa musíme sústrediť. My sme si povedali v šatni, že by sme chceli spraviť ešte menej útočných chyb ako zápas predtým, kde sme mali 9 na 3 sety, teraz sme mali 9 za prvé 2 sety a to bol ten rozdiel aj v tom prvom sete, že sme spravili o niečo viac chýb a súperovi vyšiel v tomto jedinom sete ako servis, kde dali 3 esa v tej koncovke od 17-17, takže áno, tam sa to ťahalo bod po bode a tú koncovku sme trošku nezvládli. A potom zjavne akože od toho druhého setu sme začali dominovať, výrazne dominovať, súper robil až potom školácké chyby. My sme ich prevalcovali tie dva sety jednoznačným výsledkom a keďže sme si aj povedali v šatni, že zapojíme, pokiaľ získame tie dva sety do zápasu všetky hráčky, aby aj tí naše juniorky, ktorým sa darí v súťaži, že mali takúto komplet, to družstvo extraligovú nejakú skúsenosť. Aj super prestredal nejaké hráčky a som rád, že aj tá naša omladená zostáva dotiahla ten zápas akože aj celkovo do víťazného konca, že sme vyhrali 3-1. Najbližší zápas dohrajú novomešťanky už v sobotu 25. novembra, keď vycestujú do Nitry na palubovku týmu Projekt RDSVF. David Svitač, Televízia Pohoda.